A hneď na úvod si položme dôležitú otázku. Čo podľa Biblie nasleduje potom, keď človek zomrie? Sú dva kroky, ktoré prichádzajú. Poprvé, človek bude vzkriesený a po druhé, ľudský život bude posúdený. A podoprime to Božím slovom. Ján 5. kapitola. Lebo príde hodina, v ktorú všetci, ktorí sú v hroboch, počujú jeho hlas a výjdu tí, ktoré, ktorí dobre činili na vzkriesenie života, ale tí, ktorí zlerobili na vzkriesenie súdu. Takže, ako som povedal, keď človek zomrie, tak určite potom ho čaká to, že bude vzkriesený z mŕtvych. Každý človek bude vzkriesený z mŕtvych. Aj tu sme čítali, a ja verím, že Biblia je pravda, a čítali sme, že budú vzkriesení aj... E tzv. dobrí ľudia aj tzv. zlí ľudia. Čiže jeden, každý ľudský život, každé telo bude vzkriesené a e, každé telo sa postaví pred Boha a bude posúdený jeho život. A m, bude jedna skupina ľudí, to je pravda, ktorí e, nezažijú to, že by boli vzkriesení z mŕtvych. A to budú ľudia, ktorí v čase druhého príchodu Ježiša Krista na túto zem budú vtedy živí, budú vo viere, budú veriť v Ježiša Krista, budú veriť v Evanieliu, zmierili sa s Bohom. A títo ľudia nebudú vzkriesení z mŕtvych, teda aj hlavne preto, lebo nebudú mŕtvi, ale ako hovorí Božie Slovo, na inom mieste budú premenení a takto budú vychvátení smerom k Pánovi. Ale to bude iba jedna špeciálna generácia v jednom špeciálnom čase, ale musím podotknúť, že ten čas sa veľmi blíži a je veľká pravdepodobnosť, že tento okamih zažijeme buď my, alebo možno naše deti. Není to isté, ale znamenia, ktoré sú okolo nás, nás môžu ubezpečiť v tom, že naozaj pánov príchod je blízko, čiže aj vzkriesenie z mŕtvych je blízko. Amen. Podľa listu Židom 6. kapitoly učenie o, o vzkriesení patrí medzi základné biblické učenia, preto je dobré, keď sa tým zaoberáme, je dobré, keď postavíme na správnom základe, teda našu vieru. A medzi ďalšie základné učenia, v rýchlosti iba poviem, patrí samozrejme pokánie. Viera v Boha, učenie o krstoch, učenie o skladaní rúk, učenie teda o vzkriesení a samozrejme aj učenie o väčšnom súde. Takže dnešná téma je, že sa budeme zaoberať vzkriesením z mŕtvych a v 1. Korinských v 15. kapitole Pavol píše. A oznamujem vám, bratia, evanielium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste aj prijali, v ktorom aj stojíte. Lebo medzi prvým som vám vydal, čo som aj prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písiem a že bol pochovaný a že v tretí deň vstal z mŕtvych podľa písiem a že sa ukázal Petrovi, potom dvanáctim, potom sa naraz ukázal viac ako 500 bratom a tak ďalej. Trošku som preskočil v tých veršoch, aby to malo jednu myšlienku. Je to z 1. Korinským 15. A tu môžeme vidieť, že informácia, správa o skriesení Ježíša Krista z mŕtvych je súčasťou Evanielia. Treba si uvedomiť, že dovtedy by nebol človek, a ani do dnešnej doby nie je, ktorý zomrel, a ktorý následne nielen, že vstal z mŕtvych, ale aj do žije. V tom je táto správa výnimočná, keď hovoríme o vzkriesení Ježíša Krista, že Kristus nielen zomrel a vstal z mŕtvych, lebo aj dnes niektorí ľudia povedia, že niektorí ľudia už boli mŕtvi a potom boli oživení. To je síce pravda, dokonca aj Lazar, aj Biblia hovorí, že vstal z mŕtvych, bol vzkriesený, ale Lazar potom zase zomrel. A skriesenie Ježíša Krista je v tom výnimočné, že Syn Boží zomrel, Zomrel, dokonale zomrel, bol mrtvý. Preto sú také zápisy v Biblii napríklad, že prebodli kopijov jeho bok a že vytiekla zvlášť voda, zvlášť krv, lebo to znamená, že došlo vlastne ku smrti, že Ježiš naozaj zomrel. Zomrel preto, lebo zobral na seba naše hriechy, bol potrestaný za naše hriechy, až teda takým, takým trestom, že bol odsudený na smrť a to sa stalo preto, aby mohol Syn Boží vykúpať nás ľudí, ktorí sme proste vo svojich hriechoch a nemali by sme veľkej nádeje. Takže toto sa stalo na to, aby ľudský život mohol byť zachránený a vďaka Bohu, že to takto urobil, vymyslel a teraz ten, ktorý tomu verí, môže takisto prísť k ospravedlneniu a získať väčší život. A nie preto, že je lepší ako druhý, nie preto, že má lepšiu teológiu ako má druhý, ale preto, že verí jednoduchej pravde, že Syn Boží bol potrestaný za naše hriechy, zomrel, tri dni bol v hrobe a na tretí deň vstal z mŕtvych. A dôležité podotknúť, že žije dodnes. Ježiš Kristus stal z mŕtvych takým spôsobom, že keď sa potom postavil pred učeníkov, tak hovorí, chyťte moje, moje, telo, chyťte ma, som proste človek, ktorý vstál z mŕtvych, mám, mám meso, mám kosti, jedol s učeníkmi, pil s učeníkmi a my veríme v takéhoto vzkrieseného Krista, veríme v takéhoto pána, syna Božieho, a ja budem veľmi rád nasledovať Ježíša Krista, pretože poprvé nikdy nezrešil, čiže je dokonal spravodlivý. Po druhé, porazil smrť, vstal z mŕtvych, čo sa žiadnemu inému človeku nepodarilo. Každý, aj ten možno najlepší človek z toho ľudského pohľadu, zomrel, ale nevstal z mŕtvych. Prečo? Pretože jeho spravodlivosť nebola dokonalá. Nikto nemá vlastnej spravodlivosti, nikto nedokáže žiť tak, že by bol úplne bezúhonný pred Bohom, ale Ježiš Kristus toto dokázal. A preto aj mohol stať z mŕtvych, pretože nebola sila, ktorá by ho držala v pekle a mohol stať z mŕtvych a preto sa uvoľnila táto sila vzkriesenia a dneska je dostupná pre každého, kto verí v Ježíša Krista. Táto sila je proste prítomná tu, moc vzkriesenia je prítomná tu. Duch Boží, ktorý vzkriesil Syna Božieho z mŕtvych, tak ten je tu prítomný, dokonca má prebývať a prebýva v našom vnútri, čiže táto sila tu je, sila vzkriesenia tu a preto náš život môže vyzerať úplne inak a zvlášť, keď naozaj človek úplne presvedčený a teda verí tomu, že Boh kriesi mŕtvych. Amen. Samotné samotná táto správa je mocou Božou, ako hovorí Pavol na jednom mieste v Rimanoch, že nehámbim sa za Evangelium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému, kto verí. Čiže zvlášť, keď sa človek nehámbi za za aj za túto správu o tom, že Ježiš stal z mŕtvych, že žil bezriešný život, že zomrel, ale že naozaj stal z mŕtvych. A keď človek toto hlása bez hamby, hlása to smelo, v tom je obrovská moc, keď človek, ktorý potom počúva, tomuto proste uverí a začne sa prejavovať táto sila, človeka zdvihne proste z tej ríše smrti a človek bude premiesnený do ríše Božieho kráľovstva, do kráľovstva Syna Božieho lásky. Ako skrze vieru. Amen. Je, je to úžasné. A e, žiaľ, musíme podotknúť, že aj v čase Starého zákona a aj samozrejme e, dnes, aj v období Nového zákona, vždy boli ľudia, ktorí, ktorí tvrdili, že veria. E, veria m, niektorým pasážam Biblie, veria, veria, že je Boh, e, ale neveria napríklad v skriesení. To je veľmi zaujímavé. V starom zákone boli takíto ľudia saduceji, bolo to silné náboženské hnutie, najsilnejšie bolo teda že boli farizeji, druhá najsilnejšia vetva boli saduceji. A čo je veľmi zaujímavé, že oni neverili v skriesenie, myslím, že neverili ani, ani anielov. A viete čo? Zo so saducejov bol vybraný najvyšší veľkňaz najvyšší veľkňaz bol, bol, z tohto hnutia, ktorí neverili v skriesenie. Čiže starozákonné uh, uctievanie Boha bolo postavené na veľkňazovi, ktorý ani neveril v skriesenie. Vďaka Bohu, že, že, my máme v Novej zmluve takého veľkňaza, ktorý že nie len, že verí, že je vzkriesenie, ale bol aj vzkriesený z mŕtvych. A čo možno ešte není až také, také, bomba, ale najväčšia bomba, najväčšia sila je v tom, že tento veľkňa stále žije. Veľk, náš veľkňa, Pán Ježiš Kristus, stál z mŕtvych, žije dodnes preto dodnes môžeme volať na jeho meno, v jeho mene môžeme prosiť. Dodnes sa prihovára. Prihováral sa včera, bude sa aj dnes, bude sa aj zajtra, lebo on žije, už nikdy nezomrie. Vstal z mŕtvych, vďaka pánovi. A pán Ježiš povedal práve týmto saducejom, No, práve preto, že neveria v z stanie, tak im povedal, pretože neznáte písma ani moci Božej, to znamená, že oni ani neverili v toto vzkriesenie. Že, a povedal im, že blúdite, blúdite, lebo neznáte písiem ani moci Božej. A myslím si, že veľmi veľa kresťanov aj dneska blúdi, pretože možno trochu poznajú písma, ale vôbec nepoznajú Božiu moc. Uh, uh, trochu čítali z Biblie, da čo možno počuli, ale veľa ľudí sa nezaoberá písmami, veľa ľudí nerozumie písmam, uh, veľa ľudí proste nezaujímajú písma, uh, neštudujú, neznajú a už, už nehovorím ani o Božej moci. Dneska je veľmi málo hnutí, ktorí uh, uh, veria Božiu moc, uh, uh, ktorí poznajú tak. Aj pán Ježiš povedal, že, že neznáte písiem ani moci Božej, čiže ľudia vedia o tom, že je Božia moc. Ľudia vedia o tom, že môžu, je, môžu byť zázraky a tak ďalej, ale ju nepoznajú. Oni nepoznajú, čo je to, keď sa hýbe Svetý duch. Oni, oni, nevedia rozlíšiť, že či je to od Boha, či nie. A preto veľakrát ľudí, práve, ktorí vyháňajú démonov, ktorí sa modlia za chorých, ktorí hovoria novými jazykmi, tak hovoria, že toto je, toto je od satana, ale to je len preto, lebo oni nepoznajú Božiu moc. A ja každému prajem, aby sa zoznámil osobne s Božou mocou, aby bol naplnený Svetým duchom, aby bol naplnený touto silou, aby bol naplnený týmto víťazstvom, lebo na toto to bolo vyliate. Aj pri, pri vzkriesení, aj, teda pri, aj pri ukrižovaní, pri tých udalostiach na, na Golgote a následné dni bola uvoľnená obrovská moc, opona bola roztrhnutá, Boh už není iba za oponou, není iba vo svetyni svetých, ale Boh proste vyšiel, vyšiel, do tohto sveta, aby proste každý zažil tú, tú skúsenosť a nie len neveriaci veľkňaz, ktorý neverí v skriesenie. O čo viac musia túto moc zažívať ľudia, ktorí veria v skriesenie, ktorí sú kniazy, novozákonní kniazy podľa novozákonného spôsobu a musia zažívať túto moc, stretávajú sa s tým a vďaka Bohu je veľmi veľa ľudí, ktorí veria, veria v moc Božiu, veria v evanieliu, takže naozaj každému odporúčam, aby sa osobne zoznámil s mocou Božou, zakúšal to vo svojom živote. Život každého človeka bude iný, keď v ňom bude moc vzkriesenia. Keď v ňom bude prebývať duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych. A keď vzkriesil Ježiša z mŕtvych, o čo skôr vzkriesí aj naše tela, jednak možno v ten posledný deň, možno ani nebudeme musieť byť vzkriesení, lebo budeme premenení a vytrhnutí k pánovi. Ale proste táto sila je v nás prítomná. V nás, ktorí sme spoznali túto Božiu moc, ktorí sme prijali svätého Ducha, ktorí chceme chodiť v moci Božej. Halleluja, lebo Kráľovstvo Božie není v slove, ale v moci. A táto moc musí byť prítomná a táto moc musí proste aj z nás vychádzať a nech je milosť na to, aby mnoho ľudí bolo zasiahnutých, mnoho ľudí uverilo, mnoho ľudí bolo vyslobodených z hriechu, z temnoty, zo zlých situácií. Nech sú zlomené kliatby, nech sú ľudia uzdravení v menejša Krista. A ja teraz posielam slovo uzdravenia, posielam slovo života, milosti do tvojho života, do tvojho srdca, do tvojej mysle, nech slovo vykoná to, na čo bolo poslané. Pomáš to Svätému Duchu, naplň ľudské životy, prines túto realitu skriesenia. Dotkni sa týchto ľudí, páne. Nech zažijú to, čo je to Bože kráľovstvo v mene Ježiša. Aj v tento čas nech je vytlačený strach, všetky pochybnosti, každá malátnosť, každá vlažnosť v mene Ježíš. Nech je to vytlačené a nech príde obrovský prienik Božieho kráľovstva v mene Ježíš. Amen. A pokračujem v 1. korinským 15. A ako vstanú mŕtvi z mŕtvych? A v akom tele prídu? To, čo ty seješ, nebude oživené, iba keď zomrie. A čo seješ, neseješ tela, ktoré bude, ale ktoré máš. Tak aj vzkriesenie mŕtvych. Seje sa v porušenosti, vstane v neporušiteľnosti. Seje sa v nečesti, vstane v sláve. Seje sa v slabosti, vstane v moci. Seje sa duševné telo zmyselné, vstane duchovné telo. Ak je duševné telo, je i duchovné telo. Amen. Čo to znamená, že teraz máme vraj nejaké duševné telo. Také, také zmyslové, také, ktoré ešte nemá tú nebeskú kvalitu. Takéto telo dostaneme iba pri vzkriesení, čiže to duchovné telo dostaneme pri vzkriesení, ale duchovné telo... Duchovné telo to nebude tak, že, človek, že, že to bude iba duch. Duchovné telo znamená, že bude bez porušenia, že to bude telo plné slávy, že, že proste budeme fyzicky vnímať, že máme telo a budeme naozaj skriesení z mŕtvych. Naozaj. Naše telo. To nebude iba duch, to nebude iba energia. To bude... Uh, uh, fyzické, respektíve také telo, také, aby ste ma dobre pochopili, to bude nové telo, ktoré bude mať svoju kvalitu a nebude to iba duch. Nebude to iba duch, bude to mať svoju kvalitu a na to všetci očakávame, ale na to, aby sme dostali to kvalitné nové telo, vzkriesené, tak je tu napísané, aby sa to stalo, tak to duševné, terajšie, je potrebné, aby sme zasiali. A je potrebné, aby proste to telo zomrelo. A zomrie to ako? Je aj také vyučovanie, že smrť na štyri spôsoby a to je, že zomierame sebe, zomierame hriechu, zomierame zákonu a zomierame svetu. A týmto veciam treba proste zomrieť, naše telo musí zomrieť a vďaka pánovi môžeme sa tešiť na nové, nové duchovné telo, ako tvrdí list Korinským tak ho zasejme do Božieho kráľovstva, uh, uvedomelo ho zasejme, aby proste z toho vyrástlo neskôr uh, uh, teda to duchovné telo. Čiže nech nikoho ani nevyrušuje, že ešte na svojom tele alebo vo svojom správaní spozoroval nejaké chyby, zlozvyky, choroby. Uh, Uh, jasne, je dobré, keď človek skrze vieru toto v sebe potláča, skrze ducha toto v sebe potláča, ale nech ho to nelimituje v tom, že by nemohol úplne naplno slúžiť pánovi, že by nemohol naplno veriť, uh, veriť Bohu, že by nemohol naplno vykonávať každú Božiu vôľu, dokonca aj špeciálnu Božiu vôľu. Amen. Skriesenie mŕtvych bolo predpovedané uh, už v starom zákone. Prečítam z Joba z 19. kapitoly. Ale ja viem, že môj vykupiteľ žije a posledný sa postaví nad prachom. A keď raz toto všetko rozborí moju kožu, potom zo svojho tela uvidím Boha. Amen. Job bol človekom viery a tým ľuďom lepšie funguje viera, ktorí úplne rozumejú tomu, že budú vzkriesení, rozumejú týmto veciam, zakúšajú túto silu vzkriesenia na svojom živote a vedia takíto ľudia odolať skúškam, vedia proste uchopiť väčší život. Ďalší človek, ktorý úplne jasne rozumel tomu, že bude vzkriesenie, bol Dávid, lebo v Žalme 16 je napísané. Lebo nezanecháš mojej duše v ríši smrti, nedáš svojmu svetému, aby videl porušenie. Amen. Samozrejme, že toto je takzvaný prorocký žalm o Mesiášovi a Dávid to podal svojimi ústami, bol naplnený duchom prorodstva, vyslovil toto a to znamená, že musel mať zjavenie o tom, že Boh kriesí mŕtvych. Takže bolo toto už predpovedané. Ďalší človek, ktorý veril v skriesenie, bol Abraham. Nehovorím to po poradí, ale ďalší človek bol Abraham. A prečítame so Židom z 11. kapitoly. Vierou obetoval Abraham Izáka skúšaný súd a obetoval jednorodeného ten, ktorý prevzal zasľúbenia a ktorému bolo povedané, v Izákovi sa ti bude volať seme. Rozumujúc tak, že Boh je mocný aj z mŕtvych vzkriesiť, odkiaľ si ho aj odniesol v podobenstve. Amen. Takže, Abraham veril, že Boh kriesí z mŕtvych a na základe toho vedel ísť aj obetovať svojho syna Izáka. Prečo? Lebo mal s Bohom zmluvu. A tá zmluva bola postavená tak, že keď ja niečo od teba budem chcieť, ty to proste urobíš. A Abraham vstúpil do, do takejto zmluvy s Bohom. A práve preto, že Boh toto od Abrahama chcel. A Abraham bol ochotný obetovať svojho Izáka, bol ochotný obetovať svojho syna. E, jasne, že Boh tomu zabránil, e, ale... Proste videl, že Abraham je ochotný to spraviť, ale prečo bol tomu ochotný spraviť? Lebo Abraham veril, že Izák vstane z mŕtvych, lebo Boh povedal, že v Izákovi sa ti bude volať semeno, ďalšie potomstvo bude proste v Izákovi. To znamená, že Izák, pardon, Abraham vedel, že Izák musí mať deti, aby potomstvo sa proste rozšírilo a tým pádom Abraham veril, že Boh ho teda musí skriesiť z mŕtvych, keď, keď ho Abraham obetuje. A veril Abraham v skriesenie. Čiže doniesol svojho syna a preto, preto je veľmi pravdepodobné, že sa stalo potom to, respektíve, že kvôli tomu taj Boh urobil, že on neskôr dal svojho syna. Tak ako Abraham dal svojho syna, tak Boh neskôr dal svojho syna ako obec zmierenia a vďaka tomuto, dneska sa káže evanielium, vďaka tomu ľudia sú spasení, vďaka tomu mnohí vôjdu do Božieho kráľovstva, lebo Boh dal svojho syna. A na rozdiel od Izáka, tento už nebol ušetrený, tento trpel potupnou smrťou, bol rátaný s bezbožnými, vysel na kríži, zomrel, šiel, šiel do pekla, do podsvetia a ale na tretí deň mohol stať z mŕtvych. A tomuto všetkom bolo treba veriť a e, sám Syn Boží proste on veril tomu, lebo musíme pochopiť, že Syn Boží sa stal človekom. A to znamená, že on sa zriekol tých božských všetkých výsad. Všetko, čo robil Ježiš, môžeme dneska robiť aj my. Prečo? Jednak to povedal aj on sám, že skutky, ktoré ja robím, budete robiť aj vy a ešte väčšie. E, a prečo to môžeme robiť my? Pretože sme ľudia, takisto ako bol On. A keď, keď Syn Boží, ktorý sa stal človekom, mohol robiť tieto veci, my takisto ako ľudia viery, ako deti Božie, môžeme robiť tieto veci. Keď je v nás Svetý Duch, keď, keď chodíme vierou, keď reagujeme na to, čo Boh chce, aby sme robili, dokážeme aj my robiť tieto veci a to je veľmi zrušujúce. A čo je dôležité, keď potom aj Syn Boží stal z mŕtvych, staneme aj my. Keď Syn Boží, ktorý sa stal človekom, vstal z mŕtvych, takisto aj my, ktorí sme už teda ľudia boli, ale my sme sa naopak stali Synmi Božími, o čo skôr staneme aj my, lebo je v nás duch vzkriesenia, je v nás duch Boží a Boh toto proste pripravil. Amen. A nech, nech sa toto proste stane. Čiže Abraham mal vieru vo vzkriesenie a bola to tzv. Abrahamova viera. A túto vieru aj my dneska potrebujeme. Každý človek potrebuje tento druh viery. Takže tu nie ide o to, že dneska ľudia hrajú na rôzne denominácie. My potrebujeme tú pravú biblickú vieru, vieru Abrahámovú, ktorá poprvé verí tomu, že čo Boh povedal, všetko, čo Boh povedal, vie Boh aj naplniť. A podruhé, veríme tomu, že Boh kriesí mŕtvych. Amen. To, že Boh kriesi mŕtvych, je, alebo človek tomu verí, musí veriť, to je podmienka spasenia. Lebo v liste Rimanom 10. kapitole je napísané, lebo keď vyznáš pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Amen. To znamená, že na to, aby človek bol zachránený, potrebuje nielen urobiť pokánie, ale potrebuje aj povedať svojimi ústami to, že verí, že Ježiš je pán a potrebuje veriť vo svojom srdci, že... Syn Boží bol skriesený z mŕtvych a že Ježíš žije aj dnes. Nestačí len veriť tomu, že niečo sa stalo na Golgotskom kríži, ale treba veriť, dnes treba veriť, že Ježíš žije, že Ježíš je vzkriesený, že, že človek, že syn Boží, ktorý sa stal človekom a chcem povedať, že aj ostal človekom, že tento bol skriesený a vystúpal k Bohu Otcovi a... My musíme tomu veriť, že dodnes tento Ježiš žije, čiže už 2000 rokov, že Syn Boží je vzkriesený z mŕtvych, že Ježiš je vzkriesený a toto je podmienka na to, aby človek mohol byť spasený. A preto, aj ak dnes niekto počúva a není obrátený, není zmierený s Bohom, nemá istotu väčšného života, tak môžete urobiť to, čo som aj ja urobil asi pred 20 rokmi a síce, povedal som svojimi ústami, Ježiš, buď môjím pánom, odpusti mi hriechy, verím v teba a verím, že si vstal z mŕtvych a že žiješ. Pozval som ho do môjho života, zavolal som na neho, prišiel a táto sila vzkriesenia začala vo mne pôsobiť, vstal som z mŕtvych, vstal som zo svojich hriechov a žijem pre spravodlivosť. Amen. Ďaká pánovi. A môžete to robiť aj vy. Ak skončí toto video, môžete si to prípadne vrátiť, alebo môžete to potom tak urobiť. Zavolajte na Žiša Krista, aby ste aj vy mohli byť spasení. Amen. A poďme sa teraz pozrieť na tzv. etapy vzkriesenia. A do tej najväčšej kategórie bude tam patriť asi prvých, prvé 4 body, ktoré teraz poviem. To sa volá tzv. prvé vzkriesenie. A prvotina naozaj bol Kristus. Ten vstal z mŕtvych počas Pesachu, počas tzv. Veľkej noci, okolo roku 32 nášho letopočtu a vstal z mŕtvych ako prvotina. Biblické sviatky, aj teraz nedávno v tom programe Biblia za rok sme čítali 23. kapitolu 3. Mojžišovej a tam je vymenovaných 7 biblických sviatkov a jeden z nich je Sviatok prvotín a presne tento sviatok sa naplnil, že Ježiš ako prvotína vstal z mŕtvych. Čo je veľmi zaujímavé, tak s Ježišom Kristom spolu vstali aj tzv. starozákonní spravodliví. Prečítam z Matúša, z 27. kapitoli. A hroby sa otvárali a mnohé tela z osnulých svetých vstali a výjduť z hrobov po Ježišovom zmrtvých staní vošli do Jeruzalema a ukázali sa mnohým. Amen. No, tak toto musela byť dosť uh, zaujímavá situácia. <laughs> Neviem, či by som <laughs> vtedy, vtedy chcel byť uh, pri okne, uh, keby sa toto dialo. Ale uh, každopádne bola tak uvoľnená taká obrovská sila pri vzkriesení uh, Ježiša Krista, že spolu s ním vstali aj starozákony svetí, ktorý dovtedy, dovtedy keď, keď zomrel starozákonný veriaci človek, tak išiel dole, do tzv. Do tzv. Lona Abrahámovho, lebo dole bolo aj peklo a dole bolo aj Lono Abrahámovo. Tieto miesta boli oddelené veľkou priepasťou. Hovorí o tom podobenstvo v Lukášovi 16 o Boháčovi a Lazarovi. Chcem podotknúť, že Bohač tam neskončil preto, že bol bohatý, ale preto, že neveril písmam a pravdepodobne aj preto, že bol lakomý. Takže nie preto, že bol bohatý, ale preto, že pravdepodobne bol lakomý a hlavne neveril písmam lebo akú dostal odpoveď tento boháč, že, že tam majú Mojžiša a prorokov, to znamená starozákonné písma a keď tomu človek neverí, tak ťažko môže očakávať, že bude vzkriesený. Takže títo starozákonní svätí spravodliví takisto teda, vstali z mŕtvych spolu s Ježišom Kristom a Niektorí biblickí učitelia tvrdia to, že potom, keď Ježiš ešte teda 40 dní chodil po, po zemi, a po svojom vzkriesení, zjavoval sa učeníkom, hovoril s nimi a potom po 40 dňoch vystúpal hore do neba a je napísané, skutky, prvá kapitola zaznamenáva, že ho podňal oblak. A niektorí biblickí učiteľia tvrdia, že práve títo starozákonní svätí, ktorí vstali spolu s Kristom, boli takisto spolu s ním zobratí hore. Ale toto je iba taký predpoklad. Čiže prvotina Kristus. Po druhé. Po druhé budú skriesení tí, ktorí... ktorí Zomreli v Kristovi, ktorí zomreli vo viere a pri príchode, pri druhom príchode Ježíša Krista, e, e, proste oni budú vzkriesení. Je napísané, že vstanú z mŕtvych a budú spolu s tými, ktorí v tom čase teda budú na zemi e, a dovtedy nezažili smrť, ale sú vo viere, tak spolu bu, e, budú vychvátení v ústrety pánovi, lebo pán najprv príde do tzv. ponebeských oblastí a budú títo vzatí hore, čiže aj súčasní veriaci, aj tí, ktorí zomreli a boli vzkriesení z mŕtvych, budú, budú s pánom. Pravdepodobne v nebi bude prebiehať sedemročná svadba Baránková. A tu na Zemi je dosť pravdepodobné, že bude prebiehať sedemročné súženie. Ale toto je tiež iba hypotéza. Ale viacerí biblicky fundovaní ľudia tomuto naozaj veria. Dobre, a potvrdím to jedným, jednou časťou z písma. Prvá tesalonickým 4. Lebo sám pán s veliteľským povelom, s hlasom Archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv a potom my živí ponechaní budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústretí pánovi do povetria. A takto budeme vždy s pánom. Amen. A ešte tam je potom taký dodatok, že máte sa, máme sa potešovať týmito slovami. Takže potešujme sa. Aj tí naši blízki, možno, ktorí zomreli v pánovi, uh, tak nemáme sa rmútiť, ale máme sa tešiť, že sa znovu stretneme. Amen. Budeme, budeme proste väčšinou stráviť spolu. Uh, Ďakujem pánovi. Boh je dobrý. Uh, takže to, bola, to bol druhý krok. Uh, tretí krok uh, potom, pravdepodobne po tomto teda vytrhnutí a tomto vzkriesení, keď Ježiš sa vráti, tak príde, bude sedemročné súženie tu na Zemi a v tomto období budú prorokovať... A hlavne teda v Izraeli, v Jeruzaleme, tzv. dve olivy, dvaja proroci, píše o tom zjavenie, 11. kapitola, a budú prorokovať tu 1260 dní, čo je asi, keď to prepočítame, asi 3,5 roka, a potom budú zabiti od šelmy, ktorá vystupuje z priepasti, to je pravdepodobne nejaký politický systém, a proste šelma vychádza z priepasti a zabije týchto prorokov. A, ale títo dvaja budú po tri a pol dňa budú mŕtvi a potom budú vzkriesení. Je to úžasné. Týchto ani nepochovajú, tých prorokov budú tam vystavení, ľudia sa budú pozerať, dokonca mnoho ľudí bude šťastných, lebo spôsobovali rôzne katastrofy tu na zemi, pretože to boli rany súdu od Boha pre ľudí, ktorí proste sa rúhali Bohu. A títo budú potom vzkriesení ako ďalší, ďalší stupeň, ďalší krok, ďalšia etápa vzkriesenia. A iba spomeniem takú zaujímavosť, tiež to není isté, je to taká hypotéza, ale hovoria, že by to mohlo byť práve Enoch s Eliášom, pretože títo dvaja nezažili, nezažili fyzickú smrť. Enoch aj Eliáš boli vzatí z tejto zeme, bez toho, že by zomreli. Preto niektorí hovoria, že, by teda, že sa teda asi vrátia sem na zem, boh to tak dá, a zomrú, e, zažijú teda fyzickú smrť, ale nemusí to tak byť. E, v tomto období, v 7-ročnom súžení, e, budú ľudia, ktorí, e, ktorí pravdepodobne e, buď sa obrátia na novo k pánovi, že fakt im dojde, že toto sú rany božieho hnevu, obrátia sa k pánovi. Čiže nepríjmu znamenie šelmy, bez ktorého sa nebude dať ani predávať, ani kupovať. veľmi sa technologicky blíži táto doba. O chvíľku to bude úplne reálne uskutočniteľné. Čiže veľmi skoro môže prísť toto 7-ročné súženie, doba Antikrista. A ľudia sa v tomto období aj obrátia. Aj obrátia. A minimálne, minimálne sa zmieria s Bohom tí, ktorí možno uverili už predtým, ešte pred tým druhým príchodom Ježíša Krista, možno uverili, možno niektorí ľudia v církvi aj teraz, čo sú, tak nebudú vzatí, nebudú vytrhnutí, nebudú premenení, ale ak budú ešte nažive, tak budeš pravdepodobne možnosť za cenu mučenickej smrti že teda nezoberú túto pečať, nebudú môcť predávať, kupovať, budú aj, aj zabíjaní, preto niektorí a budú mučeníci a títo ľudia budú takisto vzkriesení. Amen. Ďaká Bohu. Boh je dobrý. Čiže teda cez nejaké utrpenie budú musieť prejsť, ale nakoniec dvojdu ku vzkrieseniu. Amen. A potom bude tu na zemi tisícročné kráľovstvo, čiže najprv bude potom to sedemročné súženie a po ňom príde tisícročné kráľovstvo. Prečo? Lebo Kristus sa vráti už nie iba do povetria, ale zostúpi svojimi nohami na túto zem, zostúpi do Jeruzalema, pravdepodobne stade bude kráľovať celému svetu, pravdepodobne Dávid bude kráľ, premiér Izraela. Je to hypotéza, ale môže to úplne byť, pretože s Kristom sa vrátia aj títo spravodliví a budú spolu s Kristom kráľovať tisíc rokov. Amen. A po tomto tisícročnom kráľovstve znovu bude prepustený Satan, ktorý bol zviazaný na tisíc rokov a žiaľ, není šanca, aby sa polepšil, čiže znovu bude zvádzať národy a znovu pôjdu proti Svetému mestu, proti Jeruzalému a nakoniec bude samozrejme víťazstvo, víťazstvo Ježíša Krista. A v zjavení 20 je napísané, a videl som mŕtvych, malých i veľkých, stojacich pred trónom Božím. A otvorili sa knihy, a otvorila sa aj iná kniha, to je kniha života, a mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo napísané v knihách, podľa svojich skutkov. A jestli niekto nebol nájdený, zapísaný v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. Takže... Tu nasleduje tiež vzkriesenie mŕtvych. Všetci mŕtvi budú vzkriesení. Malí, veľkí, bohatí, chudobní, z každého obdobia proste budú ľudia vzkriesení a postavia sa pred Boha a budú súdení. Budú proste súdení, a kto nebol zapísaný v knihe života, bude uvrhnutý do ohnivého jazera. Žiaľ, je to väčší údel, preto sa to volá väčší súd, lebo to rozhodnutie bude nemené, bude väčné, bez možnosti odpustenia, bez možnosti skrátenia, bez odpustkov, ktoré naozaj biblicky neprejdú. Je to nesprávna teológia. Preto je tak dôležité, aby človek ešte za života za svojho života sa zmieril s Kristom, za svojho života uveril a získal istotu teda spasenia, istotu skriesenia, istotu väčšnosti v Božej prítomnosti. A nie inej cesty, iba cez meno Ježíša Krista, nie je inej možnosti, iba Ježíš je východisko. On je jediný e, možný spôsob, ako človek môže byť spasený. Žiadne iné východné náboženstvá. E, prečo? Lebo možno ľudia majú dobré myšlienky, či z jeho náboženstva, či z takého, ale nikto z nich neporazil smrť, nikto z nich nebol taký, že by nikdy nezrešil, nikto z nich nevstal z mŕtvych takým spôsobom, že by žil 2000 rokov, nikto proste neporazil tieto síly a preto aj na tomto je dokázané, že iba Ježiš je tá správna cesta a ja iného Boha ani nechcem, iného pána ani nechcem a som veľmi vďačný, že som ho uveriť v Ježiša Krista a ja sa veľmi teším na vzkriesenie a na večnosť v Božej prítomnosti. Amen. A počas toho tisícročného kráľovstva budú ľudia, ktorí samozrejme tiež zomrú, ale budú spravodliví a títo budú tiež potom vzkriesení. Ďakujem pánovi. A po týchto udalostiach, čo sme tu menovali, sa naplní slovo, ktoré je napísané v 1. Korinským 15.26, ako posledný nepriateľ bude zničená smrť. Amen. Čiže vidíme, smrť je nepriateľ, smrť má svojich bratov, tak to poviem, ktorí pomáhajú a to je choroba, to je chudoba, ktoré proste tieto síly spôsobujú, že ľudský život ide dole, je v ohrození života, takže toto, aj tá smrť posledná, bude, bude porazená. Amen. V Jánov 11.25, tam je napísané, Ježiš o sebe prehlásil, ja som jej život. Kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť bude. Amen. Ježiš skriesil Lazarám asi, teda 6 dní pred Veľkou nocou, to znamená asi 9 dní pred svojim vlastným skriesením. Prečo? Aby posilnil vieru, že... Existuje vzkriesenie, že on sám e, bude vzkriesený, lebo hovoril svojim učeníkom, že na tretí deň vstanem z mŕtvych. Sice ma zabíjoval, na tretí deň vstanem z mŕtvych. Aj týmto ešte demonstroval to, že naozaj e, vzkriesenie je reálne a že ja vstanem z mŕtvych. Ak to verí v Ježíša Krista, aj keby zomrel, žiť bude. Prečo? Lebo bude vzkriesený a bude žiť na veky v Božej prítomnosti. Amen. Amen. A na záver uh, urobíme jeden tiež dôležitý, dôležitý krok a prečítame s galackým zo 6. kapitoly. Lebo není jedno, či budeme posilňovať to duševné telo, ktoré sme, uh, o ktorom sme hovorili, alebo budeme investovať do ducha, ktorý je väčší. A galackým 6.7 je napísané. Nemilte sa, Bohu sa nebude nikto posmievať, lebo čokoľvek seje človek, to bude ižať. Lebo ten, kto seje v svoje telo, z tela bude žať porušenie a ten, kto seje v ducha, z ducha bude žať väčší život. Amen. A preto každému odporúčam, aby sial do svojho ducha, aby zasieval svoje duševné telo, aby tam zasieval svoje, svoje financie, svoju energiu, svoje emócie, aby do toho vložil. Proste, aby zasial do svojho ducha. Ducha, ktorý je, ktorý je väčší, z ktorého človek bude žať väčší život. Amen. Preto som veľmi vďačný za každého, kto posiela svoje financie na náš zborový účet. Vidíte QR kód, vidíte číslo nášho zborového účtu. Ďakujem, že aj v toto obdobie sejete do ducha a tým ukazujete aj to, že nielen, že veríte Bohu a všetkým tým možno aj finančným zasľúbeniam a tým duchovným finančným zákonom, ako to celé pôsobí, ale veríte aj tomu, že alebo teda, že chcete podporiť a vaša viera je v tom, že chcete, aby ďalší ľudia boli spasení, aby sa mohlo ďalej kázať, aby, aby budova stála, aby sa šírilo evanelium, aby proste bolo všetko na slavu pánovu. Takže ďakujem vám všetkým, ktorí aj takýmto spôsobom sejete do ducha a veríte tomu a chcete, aby bolo prebudenie a ďalší ľudia boli spasení a vy, aby ste sa upevnili vo svojom Bohu. Amen. Prečo? lebo je napísané, kde je tvoj poklad, tam je aj tvoje srdce. Amen. Ďaká pánovi. Pomodlím sa. Nebeský oče, ďakujem v mene Pána Iša Krista. Ďakujem za církev, ďakujem za bratov a sestry, ďakujem za silu skriesenia, ďakujeme, Pane, za Tvoje slova, ďakujeme za evanielium. A ja sa modlím, aby sa zjavila Božia moc, aby sa zjavil ten život, aby sa zjavila táto sila v mene Ježíš. Modlím sa, aby nikto neodpadol v toto obdobie. Naopak, aby sa jeden každý posilnil vo svojom Bohu, aby veril vo svojho Boha, aby vedel aj v tento čas konať uh, uh, nielen všeobecnú, ale aj dokonalú Božiu voľu. Vôľu, tú špeciálnu Božiu vôľu. Modlím sa, pani, aby si ukázal, ako ďalej. Modlím sa, aby bola milosť, aby mohla napredovať cirkev, aby sa uvoľnili opatrenia, aby, aby klesla korona, aby klesol tento, tento celý tlak, aby vyšiel ten strach, ktorý tu je položený na ľudí v mene Ježiš. A modlím sa, bože, aby si bol prítomný, aby si prišiel, aby, aby si dal slovo, aby si pridal spasených, aby si pridal, pane, veci, ktoré budú na to, aby sa rozvíjalo rozrastalo Bože kráľovstvo, lebo ty, ty si Bohom rastu v mene Ježiš. Amen. Amen. Na záver pripomeniem, že nám môžete písať na náš mail lučenec.milos.sk svoje otázky, prosby o modlitby a takisto, samozrejme, môžete, môžete sa stať odberateľmi videí z kanála Kresťanské spoločenstvo Lučenec. Stačí kliknúť. A kliknite si na nás aj na budúce a tešíme sa na ďalšie kázne a verím, že budú plné života, plné vzkriesenia, plné pravdy na slávu Pánovu. V mene Ježiš. Amen.